Nezaplatili ste pokutu a hrozia vám problémy. Mne normálne láta z rukou vypadla. Nebojte sa, nič vám nehrozí. Je to len ďalší podvod, ktorý sa snaží vystrašiť Slovákov. Veď sa pozrite na túto podvodnú SMS. Filipínske číslo a falošný odkaz na ministerstvo vnútra, kde sa ako si zdvojnásobili písmenka. Odkaz som otvoril v izolovanom prostredí. Nešlo klikať na žiadne odkazy. Stránka mi zobrala všetky náhodné údaje, ktoré som tam zadal a pozrite. Miesto eur tu ukazuje 135 japonských juanov. Po platbe vás stránka presmeruje na oficiálnu stránku ministerstva vnútra a váš účet bude vybielený, ako keby bol vypraný v persile. Čo si teda všímať pri podvodných SMS-kách? Urgentný text. Ak vás niekto nutí vykonať rýchlu akciu, spomarte. Chybná gramatika. Dnes sa už aj podvodníci zlepšili, no stále môže text znieť divne, či obsahovať preklepy. Divný odkaz. Niekedy je to len preklep, inokedy je odkaz čistý nonsens. Neosobné oslovenie. Väčšina takýchto podvodov je posielaná hromadne a neobsahujú tak vaše meno. Zahraničné číslo. Overte si pôvod čísla. Ak máte pochybnosti, neklikajte, ale spýtajte sa niekoho technicky zdatného.